Vítajte pri novom videu, budeme si odpaľovať tieto petardy. Náhodne som si nejaké vybral, máme tu nejaké slabšie Pirátov, potom Labomba, Thundercolor a postupne sa presúvame k silnejším, nejaké Dumbumky, Nebelšlag je tento, len nemá obal, potom tu je Raketka, Singleshota 1 a postupne si to chcem odpáliť v tomto videu. Nemal som moc iný nápad, tak som si povedal, že zoberiem nejaké petardy a proste si ich odpálime. A ešte by som chcel povedať, že ak hľadáte nejakú dobrú stránku s pyrotechnikou, na ktorej majú dobrý výber a dobré ceny, tak sa pozrite na stránku Pyro.sr, ktorú máte v popise. A ak použijete kód SOKOL5, ktorý sa vám tiež zobrazí na obrazovke, tak dostanete 5% zľavu na nákup a veľmi ma tým podporíte. Takže ak vás zaujíma pyrotechnika, tak sa tam určite pozrite, link máte v popise. A postupne sa môžeme pustiť do odpaľovania. A na začiatok si odpalíme takéto slniečko z Pico Pirátov, môže ich tam byť tak 50. Ak kamera nezaostrila, tak sa ospravedlňujem, ale nevšimol som si to. Efekt bol celkom pekný, aj skoro všetky vybuchli. Ďalej tu máme raketu Thunder, je titánová a má 2 gramy. Takže bohužiaľ nám nevyletela, neviem prečo, asi som ju moc zapichol, ale nemám taký pocit. Ale výbuch bol pekný, takže celkom fajn, pokračujeme ďalej. Ďalej sme tu našli takúto dieru v strome, zobral som si petardu Labombas a Thundercolor a ideme si ich tam hodiť. Tak na to, že to malo 0,5 gramu, som čakal veľa viac. Toto bolo Thundercolor a ideme sa presunúť na Labombas. Tak, toto bolo trochu lepšie, ale stále veľmi slabé, takže pravdepodobne si tam ešte niečo hodíme. Keďže tieto dva výbuchy boli veľmi slabé, tak som sa rozhodol, že si tam hodíme ešte jeden megatresk. Ten má 1 gram. No, takže táto rana už bola trochu silnejšia, ale stále dosť slabé. Už ma to tu moc nebaví, takže sa presuneme ďalej. Ako ďalšiu vec si odpálime tento starý zapaľovač, ktorý som našiel. Dal som si k tomu petardu Labomba a uvidíme, čo to spraví. Možno sa to aj chytí, lebo vyzerá byť ešte plný. Tak, bohužiaľ sa nám nechytil, ale neviem, či to bolo počuť na videu, tak aj syčal, takže niečo sa s ním stalo. Ako ďalšiu vec by som si chcel otestovať tieto tri petardy. Začneme s petardou Dumbum, to je tá nová, neviem aké má meno, lebo to tam nikde nie je napísané, má 0,2 gramu. Potom si dáme petardu Thundercolor, má 0,5 gramu a Dumbum 2G+, tiež má 0,5 gramu. Celkom pekná rana, nebola moc silná, ale na 0,2 gramu sa to dá. Ďalej ide petarda Thundercolor, má 0,5 gramu. Toto už bola o dosť väčšia rana, stále to nebolo moc silné, ale v pohode. A ako poslednosť tých troch je tu Dumbum 2G+, má 0,5 gramu. Zatiaľ asi najväčšia rana, takže ak si chcete vybrať niečo z týchto troch, tak vám odporúčam Dumbum 2G+. Našli sme ďalšiu dieru v strome, tak som si povedal, že by sme si tam mali dať niečo silnejšie. Dumbum 5G, nebojte sa, nebude to len takto, dáme to pekne donútra a uvidíme, čo to spraví. Tak toto už konečne bola pekná rana, nejak tie predtým v strome.
stromu to nič nespravilo, iba sa nám začalo dymiť z diery. Ďalej tu máme odpal klasickej dumbumky, dáme si ho sem do tejto diery do blata. Na to, že to bolo dosť hlboko, tak to bola dosť veľká rana. Som zvedavý na kráter. Celkom veľký, tu je moja noha na porovnanie, ako môžete vidieť. Tak nejakých 30 cm určite má. A ako posledný dnešný výbuch si odpalíme toto menšie slniečko. Dal som si tam 3x Dumu Mikro a 2x klasického sírového piráta. Tak a to je pre toto video všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like a odber.